Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. V tomto videu vám ukážem top 5 seriálov na sledovanie počas Vianoc. Pohodlne sa usadte a začíname. 5. miesto Team Seal. Team Seal v anglickom origináli Seal Team je americký dramatický televízny seriál, pochádzajúci od tvorcu Benjamina Cavella. Vysiela ho stanica CBS od 27. septembra 2017. Seriál sleduje elitnú jednotku príslušníkov Navy SEAL, ktoré hrajú David Boreanaz, Max Theriot, Jessica Pearl, Neil Brown. Pilotný diel bol objednaný stanicou CBS v januári roku 2017 a prvý rad objednala v máji. 4. miesto Game of Thrones. Game of Thrones je americký dobrodružný fantastický televízny seriál z produkcie televízie HBO, vytvorený podľa knižnej série od Georgea R.R. Martina s názvom Pieseň, Tadu a ohňa, ktorej prvá časť sa volá Hra o tróny. Natáčal sa štúdiu Belfast v iných lokalitách ako Malta, Chorvátsko, Španielsko, Grónsko a Maroko. Seriál sa vysielal na kanáli HBO 17. apríla 2011 do 19. maja 2019. Seriál sa odohráva na fiktívnych kontinentoch Westeros a Essos na konci roka trvajúceho leta a pozastáva z mnohých prepojených dejových línií. 3. miesto Sex Education. Prvý rad seriálu sleduje dospievajúceho stredoškolského outsidera Otisa Milburna, ktorý sa príliš nezaujíma o sex, hoci je jeho matka sexuálnou terapeutkou. Jedného dňa sa mu ale náhodou podarí poradiť školskému tyranovi, ktorý sa mu zverí so svojimi sexuálnymi neúspechmi. Otis nakoniec po naliehaní svojej spolužiačky Maeve, do ktorej je tajne zamilovaný, rozbehne tajnú platnú poradňu. Tu študentom radia, ako vyriešiť sexuálne problémy, aj v tejto oblasti ich tiež vzdeláva. Druhý rad sa zameriava na Otisa, ktorý je počas úspešného vzťahu s Olou zasiahnutý krutou realitou stredoškolskej romantiky. Noví študenti narúšajú súčasný stav strednej školy Moordale High, na ktorej navyše dochádza k epidémii chlamydií. Druhé miesto Černobyl. Černobyl je dramatický televízny seriál z roku 2019. Vznikol koprodukcii americkej televíznej stanice HBO a britskej televíznej stanice Sky. Jedná sa o 5-dielnú minisériu, ktoré deje o havárii černobylskej jadrovej elektrárne v noci z 25. na 26. apríla 1986 pri ukrajinskom meste Pripyat. Scenaristom a tvorcom seriálu je Craig Mazin, ktorý doteraz písal skôr stredne úspešné hollywoodske filmové komédie. Sovietského podpredsedu vlády Borisa Ščerbinu, ktorý viedol vládnu komisiu zisťujúcu okolnosti havárie, stvárňou švédsky herec Stellan Skarsgård. Rolu fiktívnej bieloruskej jadrovej fyzičky Uliany Chomyukové hrala britská herečka Emily Watson. Prvé miesto Squid Game. Hrana Oliheň je juhokorejský dramatický televízny seriál, ktorého režisérom a scenaristom je Hwang Tong-hyuk. Seriál bol celosvetovo distribuovaný prostredníctvom Netflixu, kde sa v ponuke relácií objavil 17. septembra 2021. Bol kritiky pozitívne prijatý a týždeň po svojej premiére sa stal v niekoľkých krajinách jedným z najsledovanejších seriálov na Netflixe. 456 ľudí, ktorí sa v živote stretávali s finančnými problémami, je pozvaných do tajomnej súťaže o prežitie. Súťaži sérii tradičných detských hier, ktoré ale majú smrtiace následky a riskujú život, aby sa stretli o výhru 45,6 miliardy juhokorejských vonov. Týmto by to bolo z mojej strany všetko, pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Pokiaľ si tu nový, určite budem rada, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, aby ti žiadne podobné video neuniklo. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.